Dobrý deň. Dnes o tom, ako sme sa uficovali, až sa Fico sám za čiernu ovcu vyhlásil. Premiér sa vrátil z Moskvy, kde sa sám označil za čiernu ovcu EÚ, pretože nemá len jeden názor. Lenže ono to nie je žiadne rebelstvo, ale len roztopáš, pretože popri našej opozícii si môže dovoliť hrať sa na rockera z Vyšu. Svoju cestu do Moskvy si totiž u európskych lídrov vopred vyžehlil priateľským telefonátom so Zelenským, a aby si fakt nikoho v Únii nerozneval, 2 dní pred kladením vencov v Moskve ešte navštívil koncentračný tábor v Dachau. Podanie rúk s Putinom mala byť akože tá rebélia pre voličov Smeru a Republiky. Podpora Zelenskému pri vstupe do EÚ je za tvár poslušnej ovečky, ktorú ukazuje Bruselu, od ktorého potrebujeme eurofondy. Ak by bol čiernou ovcou, mohol v Bruseli začať brzdiť proces vstupu Ukrajiny do Únie, pretože tá nespĺňa ani základné podmienky na vstup. Je vo vojnovom stave, nemá urovnané vzťahy so susedmi, zadlžený rozpočet má silne závislý od zahraničného financovania a prezident je pri moci vďaka mandátu predĺženému vojnovým stavom. Logicky kvôli tomu, že na ňu Rus útočí, nemôže príjmať reformy a tvrdé predvstupové podmienky, tak ako sme ich 22 rokov dozadu museli spĺňať aj my. Lenže ovcu so skutočnou DNA čiernej ovce by toto nezaujímalo a politicky by to hrotila. Prečo my všetci pravidla áno a oni nie? Fico sa hrá na čiernu ovcu aj preto, že opozícia mu nenastoluje témy, ale iba ho komentuje, až nás pomaly uficuje k smrti. Či Fico mal alebo nemal ísť do Moskvy, k tomu povolil a nepovolil prelet, či mal urobiť energopomoc tak, či onak, či má 13. dôchodok byť taký, či onaký, stále len či Fico prečo toto takto a nie takto. Inšpiráciu včera ukázal Péter Maďar v inauguračnom prejave. Otvára novú kapitolu Maďarska. Chce zmeniť nielen vládu, ale aj systém a začať odznova. Vie, čo chce a nechce uurbanizovať Maďarov k smrti. Mladí zväčša aktivistickí politici v PSK majú tému ako hrom. Máme za sebou najsuchší apríl za posledných 145 rokov, na tretine územia nespadla ani kvapka, rieky vysychajú, polia menej urodia, v zime nemáme z čoho postaviť snehuliaka. Časy, keď splachujeme záchod pitnou vodou, sú o chvíľu preč. Onedlho budeme radi, ak stabilne bude tiecť aspoň z kohutíka. Vláda vôbec nehovorí, ako je pripravená zavlažovať polia, ako ochráni priemysel závislý od vody a ako udrží ceny potravín. Fakt sa vám teraz dá podstatné, či Taraba chcel stavať nejaký stožiar s vlajkou, či mal tam, či on nám dať zastreliť nebezpečného medveďa, či Kufa mohol alebo nemohol letieť vrtuľníkom vo Fatre. Nie, že by to neboli témy, nie, že by u Tarabu nebolo čo kritizovať, ale predstavili ste zásadný plán k tomu, aby si vláda uvedomila, že nie kajúcnik, ale dostatok vody bude najväčší problém Slovenska a veľkej časti sveta v tomto storočí. Alebo sa len spoliehate, že bez vody ani len tá čierna ovca neprežije? Vítajte v politike.